pravda o rodine v nebi. Budeme sa poznať navzájom. Predstavte si toto. Stojíte na pohrebe milovanej osoby, možno rodiča, súrodenca, manžela alebo dokonca dieťaťa. Počujete ľudí hovoriť veci ako teraz sú na lepšom mieste alebo jedného dňa budeme všetci znovu spolu. Ale hlboko v srdci vám zostáva otázka, je to naozaj pravda? Uvidíme naozaj našich milovaných v nebi znovu? Rozpoznáme ich? Budú si nás pamätať? Toto sú jedny z najintímnejších a najemotívnejších otázok, ktoré si môžeme položiť a buďme úprimní, nie je to len zvedavosť, je to osobné. Chýbajú nám, túžime po nich. Myšlienka, že ich už nikdy neuvidíme, sa zdá neznesiteľná. Ale tu je dobrá správa. Biblia nás nenecháva v tme ohľadom tohto. Boh vo svojej láske a múdrosti nám dal skutočné odpovede o tom, čo sa deje po smrti, o nebi a o vzťahoch, ktoré tam budeme mať. Viem, že existuje veľa rôznych názorov, filmy, knihy, dokonca osobné príbehy zo zážitkov blízkej smrti. Niektorí hovoria, že sa staneme anielmi, iní tvrdia, že si nič zo zeme nepamätáme a niektorí dokonca naznačujú, že sa len rozplynieme do akejsi kozmickej energie. Ale dnes tu nie sme pre špekulácie. Sme tu pre pravdu. Ideme priamo k Biblii, jedinému zdroju, ktorému môžeme plne dôverovať. A to, čo objavíme, vás možno prekvapí. Teraz, predtým, ako sa do toho dostaneme, dovoľte mi vás pripraviť. Niečo z toho, čo Biblia hovorí o nebi a našich vzťahoch, môže spochybniť to, čomu ste vždy verili. Môže sa to dokonca spočiatku cítiť nepríjemne, ale ak skutočne veríme v Boha, musíme veriť, že jeho plán pre večnosť je oveľa väčší, než si kedy dokážeme predstaviť. Ste ochotní pustiť predpoklady a počuť, čo Boh skutočne hovorí? Ak áno, ste na správnom mieste. V tomto videu sa pozrieme na to, čo sa s nami deje po smrti, či rozpoznáme a budeme si pamätať našich milovaných v nebi, aké budú vzťahy vo večnosti, ťažkú otázku, čo s rodinnými príslušníkmi, ktorí nie sú spasení a ako by táto pravda mala zmeniť spôsob, akým dnes žijeme. Takže ak ste niekedy stratili niekoho, koho milujete, alebo ak len chcete vedieť, čo vás čaká v budúcnosti, zostaňte so mnou. Do konca tohto videa už nebudete musieť hádať, pretože Boh nám už dal odpovede. Poďme na to. Časť 1. Čo sa s nami deje po smrti? Smrť je jedna z mála vecí v živote, ktorá je absolútne istá. Napriek tomu zostáva jednou z najtajomnejších. Každý jeden z nás jej bude čeliť. A predsa sa väčšina ľudí vyhýba myšlienke na ňu, kým nie je príliš neskoro. Ale ako kresťania sa nemusíme smrti báť a nemusíme hádať, čo sa deje potom, pretože Biblia nám dáva jasné odpovede. Takže čo sa naozaj deje, keď na zemi vykonáme posledný vzdych? Len spíme do konca času? Ideme okamžite do neba alebo pekla? A čo to všetko znamená pre naše vzťahy s milovanými? Pochopenie posmrtného života Biblia učí, že ľudia sú viac než len fyzické telá. Máme večnú dušu. Keď zomrieme, naše telo sa vráti do prachu, ale naša duša pokračuje v existencii. Kazateľ 12.7 to vyjadruje takto. Potom sa prach vráti do zeme ako bol a duch sa vráti k Bohu, ktorý ho dal. Toto znamená, že smrť nie je koniec, je to prechod. Naše fyzické telo je dočasné, ale naša duša je večná. A to vyvoláva dôležitú otázku. Kam ideme bezprostredne po smrti? Oddelenie spravodlivých a nespravodlivých. Ježiš nám dal nahliadnutie do tejto reality v Lukášovi 16:19 až 31, kde rozpráva príbeh o boháčovi a Lazárovi. V tomto príbehu obaja muži zomrú. Jeden ide na miesto utrpenia, druhý na miesto pokoja. Boháč v mukách si plne uvedomuje svoj minulý život a dokonca si pamätá svoju rodinu, ktorá je stále na zemi. Toto nám hovorí niečo zásadné. Prvé, zostávame pri vedomí po smrti. Druhé, máme pamäť a uvedomenie si života na zemi. Tretie, existuje okamžité oddelenie medzi spasenými a stratými. Pre veriacich nám Biblia dáva krásne zasľúbenie.
V 2. liste Korinťanom 5:8 Pavol hovorí: byť neprítomný v tele znamená byť prítomný u Pána. Toto znamená, že v okamihu, keď veriaci zomrie, je okamžite v prítomnosti Ježiša. Žiadne čakanie, žiadne túlanie sa, žiadny spánok duše. Ak váš milovaný poznal Krista, potom v tej sekunde, keď tu vykonal posledný vzdych, vykonal svoj prvý vzdych v nebi. Pre tých, ktorí odmietli Krista, je však ich duša oddelená od Boha a čaká na konečný súd. Zjavenie 20:12 až 15 opisuje tento desivý okamih, keď tí, ktorých mená nie sú nájdené v knihe života, sú uvrhnutí do ohnivého jazera. Preto je spasenie také naliehavé, pretože večnosť je skutočná a existujú len 2 destinácie. Ale čo konečné vzkriesenie? Biblia učí, že jedného dňa, keď sa Ježiš vráti, naše fyzické telá budú vzkriesené a premenené na oslávené večné telá. 1. list Korinťanom 15, 52-53. V tom okamihu sa telo a duša znovu zjednolia a budeme žiť navždy v novom nebi a na novej zemi. Takže keď zomrieme, sme okamžite buď v nebi alebo v pekle, ale príbeh sa tam nekončí. Konečné naplnenie Božieho plánu má ešte prísť. A to nás privádza k veľkej otázke. Budeme rozpoznávať a pamätať si našich milovaných v nebi? Časť 2. Budeme rozpoznávať našich milovaných v nebi? Toto je jedna z najčastejších otázok o nebi. Ak sa tam dostaneme, budeme si stále pamätať našich rodičov, súrodencov, detí a manželov. Rozpoznáme ich tváre, budeme k ním cítiť tú istú lásku, akú sme cítili na zemi? Biblia nám nedáva jediný priamy verš, ktorý hovorí: áno, rozpoznáte svojich milovaných v nebi. Avšak keď sa pozrieme na viaceré pasáže, odpoveď sa stáva veľmi jasnou. Absolútne áno. Biblický dôkaz rozpoznania v nebi, jeden z najjasnejších príkladov, pochádza z premenenia. V Matúšovi 17:1 až 4 Ježiš vezme Petra, Jakuba a Jána nahoru a zrazu sa objavia Mojžiš a Eliáš. Fascinujúce je, že títo 2 muži boli mŕtvi už celé storočia. Napriek tomu boli nielen rozpoznateľní, ale učeníci nejako vedeli, kto sú, bez predstavovania sa. Toto nám hovorí niečo zásadné. Naša identita pokračuje v posmrtnom živote. Mojžiš bol stále Mojžišom. Eliáš bol stále Eliášom. Nestali sa bezmennými duchmi, ani nestratili svoju individualitu. Ďalší príklad nájdeme v Lukášovi 16:19 až 31. Príbeh o boháčovi a Lazárovi. V tomto rozprávaní si boháč po smrti pamätá svoju rodinu, rozpoznáva Abraháma a spomína si na svoj pozemský život. Keby ľudia stratili všetku pamäť na svoju minulosť a svojich milovaných, tento príbeh by nedával zmysel. A možno najväčší dôkaz pochádza od samotného Ježiša. Po svojom vzkriesení, keď Ježiš vstal z mŕtvych, jeho učeníci ho rozpoznali. Mária poznala jeho hlas, Ján 20:16. Tomáš sa dotkol jeho rany, Ján 20:27. Učeníci na ceste do Emaus ho nakoniec rozpoznali, keď lámal chlieb. Lukáš 24:31. Čo nám to hovorí? Naše vzkriesené telá budú iné, ale stále budeme sami sebou. Ježiš nebol duchom, nebol úplne novou osobou, stále bol Ježišom, len osláveným. A ak si Ježiš zachoval svoju identitu po svojom vzkriesení, potom si ju zachováme aj my. Povaha vzťahov v nebi. Takže ak sa rozpoznávame navzájom, znamená to, že naše rodinné vzťahy budú presne také isté? Tu sa veci stávajú zaujímavými. Ježiš nám dáva dôležitú stopu v Matúšovi 22:30, kde hovorí: pri vzkriesení sa ľudia nebudú ženiť ani vydávať. Budú ako anjeli v nebi. Niektorí ľudia toto počujú a cítia sa smutne, ako by to znamenalo, že nebudeme mať hlboké spojenia s našimi milovanými. Ale to vôbec nie je to, čo Ježiš hovorí. V nebi naše vzťahy nebudú založené na manželstve, biológii alebo pozemských väzbách. Namiesto toho budeme všetci jednou dokonalou rodinou, zjednotení v láske ako Božie deti.
Na zemi sú naše vzťahy často plné bolesti, strát a dokonca konfliktov, ale v nebi bude naša láska k sebe navzájom dokonalá, nerozbitná a večná. Nebudeme len poznať našu pozemskú rodinu. Budeme mať hlboké duchovné spojenie s každým veriacim, ktorý kedy žil. Pomyslite na to. Žiadne nedorozumenia, žiadne rozvrátené vzťahy, žiadne rozlúčky, len čistá, dokonalá láska k Bohu a jeden k druhému. Takže áno, rozpoznáme našich milovaných, áno, budeme si ich pamätať, ale naša láska k ním bude ešte väčšia, ako kedy bola na zemi, pretože bude oslobodená od hriechu, smútku a odlúčenia. A to nás privádza k jednej z najťažších otázok vôbec. Čo s rodinnými príslušníkmi, ktorí nie sú spasení? Časť 3. Čo s neveriacimi rodinnými príslušníkmi? Hovorili sme o kráse a zasľúbení neba pre tých, ktorí dôverujú Kristovi, ale nemôžeme ignorovať ťažšiu, viac srdcervúcu otázku. Čo s našimi milovanými, ktorí neverili? Toto je hlboko emocionálna záležitosť, pretože pre mnohých z nás to nie je hypotetické. Máme rodičov, súrodencov, deti, priateľov, ľudí, ktorých ľúbime, ktorí nevložili svoju vieru do Ježiša. Myšlienka byť od nich oddelený na večnosť je nepísateľne bolestivá. Realita neba a pekla. Najprv musíme čeliť pravde, že nie všetci idú do neba. Samotný Ježiš to objasnil v Matúšovi 7:13 až 14, kde povedal: Vojdite úzkou bránou, lebo široká je brána a priestranná cesta, ktorá vedie do zatratenia a mnohí ňou vchádzajú. Ale úzka je brána a tesná cesta, ktorá vedie k životu a málo kto ju nachádza. Toto sú tvrdé slová. Naša kultúra často uprednostňuje verziu Boha, ktorý je všetka láska a žiadna spravodlivosť, všetka milosť a žiadna pravda. Ale Biblia predstavuje Boha, ktorý je nekonečne milujúci a aj dokonale spravodlivý. Rimanom 2:6 až 8 nám hovorí, že Boh odplatí každému človeku podľa toho, čo vykonal. Tí, ktorí hľadajú slávu, česť a nesmrteľnosť vytrvalosťou v konaní dobra, dostanú večný život. Ale pre tých, ktorí odmietajú pravdu a nasledujú zlo, bude hnev a zlosť. Nie je to tak, že by Boh túžil posielať ľudí do pekla. 2. Petrov 3:9 nás ubezpečuje, že je trpezlivý s vami, nechce, aby niekto zahynul, ale aby všetci prišli k pokániu. Ale Boh sa nikomu nebude nútiť. Rešpektuje naše rozhodnutia, aj keď nás tieto rozhodnutia vedú preč od Neho. Budeme si pamätať tých, ktorí sú stratení? Toto vyvoláva ďalšiu ťažkú otázku. Ak niekto, koho milujeme, nie je v nebi, budeme si ho pamätať? Budeme smutní, alebo budeme pre neho žialovať po celú večnosť? Zjavenie 21:4 nám dáva pohľad na to, aké bude nebo. Zotrie každú slzu z ich očí. Nebude viac smrti, ani žiaľu, ani plač, ani bolesť, lebo prvé veci pominuli. V nebi nebude smútok, ľútosť ani bolesť. Ako je to možné, ak tam nie sú niektorí z našich milovaných? Biblia neposkytuje podrobnú odpoveď, ale môžeme veriť, že Božia spravodlivosť je dokonalá a jeho láska je úplná. Izaiáš 55:9 nám pripomína: Ako sú nebesia vyššie než zem, tak sú moje cesty vyššie než vaše cesty a moje myšlienky než vaše myšlienky. Nemusíme úplne rozumieť tomu, ako Božia spravodlivosť a milosrdenstvo spolupracujú, ale môžeme veriť, že všetko napraví. Nebo bude miestom dokonalého pokoja, radosti a spokojnosti, bez akéhokoľvek tieňa ľútosti alebo smútku, naliehavosť spasenia. Ak vôbec niečo, realita večnosti by mala v nás zapáliť oheň, zdieľať evanjelium s tými, ktorých milujeme. Nemôžeme nikoho spasiť, len Boh to môže urobiť, ale môžeme zdieľať dobrú správu a vrúcne sa za ich spasenie modliť. Skutky 16:31 nám dáva mocné zasľúbenie. Ver v Pána Ježiša a budeš spasený ty aj tvoj dom. Hoci každá osoba si musí urobiť vlastné rozhodnutie, naša vernosť v zdieľaní Krista môže mať hlboký vplyv na naše rodiny. Takže nečakajme, kým bude príliš neskoro.
Ak máte milovaných, ktorí nepoznajú Ježiša, modlite sa za nich, zdieľajte s nimi evanjelium. Žite svoju vieru spôsobom, ktorý ich robí zvedavými na nádej, ktorú máte, pretože nebo a peklo sú skutočné a večnosť je príliš dlhá na to, aby sme sa mýlili. Časť 4. Radosť večného znovu zjednotenia. Po diskusii o ťažkých pravdách sa obráťme k radostnej nádeji, ktorá čaká tých, čo veria. Keď myslíme na nebo, často sa zameriavame na zlaté ulice, perlové brány a nekonečné uctievanie. A hoci tieto veci sú neuveriteľné, skutočná krása neba je oveľa hlbšia. Nebo je miesto, kde je každá slza zotretá, každý smútok zabudnutý a každý vzťah je obnovený dokonale a navždy. Aké budú vzťahy v nebi? Predstavte si toto. Žiadne nedorozumenia, žiadne hádky, žiadne urazené pocity alebo nevraživosť. V nebi budú naše vzťahy poznačené dokonalou láskou a jednotou. Prvý list Korinťanom 13:12 nám dáva mocný pohľad do tejto reality. Teraz vidíme len odraz ako v zrkadle, potom uvidíme tvárou v tvár, teraz poznám z časti, potom budem poznať úplne tak, ako som úplne poznaný. Budeme sa poznať navzájom úplne, bez bariér, ktoré hriech vytvára tu na zemi. Predstavte si radosť z toho, že nielen rozpoznáte svojich milovaných, ale poznáte ich hĺbším, čistejším spôsobom, než ste ich kedy predtým poznali. A nie je to len naša pozemská rodina, s ktorou budeme znovu zjednotení. Budeme súčasťou obrovskej večnej rodiny. Každý veriaci z každej generácie, národa a kmeňa. Zjavenie 7:9 maľuje krásny obraz tohto. Po tomto som videl a hľa veľký zástup, ktorý nikto nemohol spočítať, zo všetkých národov a kmeňov a ľudí a jazykov stojaci pred trónom a pred baránkom. Budeme spolu uctievať, spolu slúžiť a spolu sa radovať navždy. Konečná rodina, Božie deti, ale najväčšou radosťou zo všetkých bude náš vzťah so samotným Bohom. Rimanom 8:15 až 17 nám hovorí, že sme adoptovaní do Božej rodiny, spoluďočníci s Kristom. To znamená, že každý veriaci, ktorého stretnete v nebi, nie je len priateľ alebo spoluctievač. Sú vašim bratom alebo sestrou v najskoršom zmysle a náš Otec je kráľ kráľov a pán pánov. Filipanom 3:20 až 21 nám pripomína, že naše občianstvo je v nebi a s dychtivosťou očakávame Spasiteľa odtiaľ, Pána Ježiša Krista, ktorý premení naše ponížené telá, aby boli podobné jeho oslávenému telu. Naše krehké smrteľné telá budú premenené na večné oslávené tela, vhodné pre neuveriteľný život, ktorý nám Boh pripravil. V nebi nebudeme len znovu zjednotení s milovanými. Budeme zjednotení s Bohom a to je najväčšie zasľúbenie zo všetkých. Časť 5. Život dnes s nebom na mysli. Preskúmali sme pravdu o tom, čo sa deje po smrti, či rozpoznáme našich milovaných a aké budú vzťahy v nebi. Ale teraz prichádza najdôležitejšia otázka. Čo to pre nás znamená práve teraz? Nebo nie je len niečo, na čo myslieť, keď zomrieme. Malo by to zmeniť spôsob, akým dnes žijeme. Ak skutočne veríme v realitu večnosti, malo by to formovať naše rozhodnutia, naše priority a spôsob, akým milujeme ľudí, najmä naše rodiny. Ako by nás táto pravda mala zmeniť? Prvý list Solúnčanom 4:13 až 18 nám dáva mocné povzbudenie. Bratia a sestry, nechceme, aby ste boli nevzdelaní o tých, ktorí spia v smrti, aby ste nežialili ako ostatní ľudia, ktorí nemajú nádej. Pre veriacich smrť nie je koniec. Je to začiatok niečoho oveľa väčšieho. To znamená, že môžeme žiť s nádejou, nie so strachom. Keď stratíme niekoho v Kristovi, žialime, ale žialime s uistením, že je to len dočasné. Keď čelíme vlastnej smrteľnosti, nemusíme sa báť. Môžeme sa tešiť na to, že budeme s Ježišom. Keď sa život stane ťažkým, môžeme vydržať, pretože vieme, že každá bolesť a boj je len na chvíľu v porovnaní so slávou, ktorá prichádza. Druhý list Korinťanom
4:17. Ale žiť s nebom na mysli znamená aj niečo iné. Mali by sme každý deň využiť na maximum. Ak budeme jedného dňa znovu zjednotení s našou veriacou rodinou, prečo nezačať posilňovať tieto vzťahy už teraz? Ak je večnosť skutočná, potom záleží na tom, čo robíme s naším časom tu. Záleží na tom, ako milujeme. Záleží na tom, ako odpúšťame. Sú vo vašom živote ľudia, možno aj vo vašej rodine, s ktorými sa potrebujete zmieriť? Nečakajte. Nebo je večné, ale náš čas na zemi je krátky. Príprava na večnosť Kolosenským 3:1-4 nám hovorí: zamerajte svoje srdcia na veci hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Zamerajte svoje mysle na veci hore, nie na pozemské veci. Príliš často sa necháme uniesť vecami, ktoré nebudú trvať. Peniaze, postavenie, dočasné rozkoše. Ale keď si upriamime oči na večnosť, začneme žiť inak. Namiesto naháňania úspechu investujeme do toho, na čom záleží, nášho vzťahu s Bohom a ľuďmi. Namiesto udržovania nevraživosti odpúšťame, pretože v nebi bude všetko rozdelenie zmazané. Namiesto strachu z budúcnosti dôverujeme, že to najlepšie ešte príde. A čo je najdôležitejšie, uistíme sa, že sme pripravení. Ježiš povedal v Jánovi 14:2-3: v dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, povedal by som vám to. Idem pripraviť vám miesto, a keď odídem a pripravím vám miesto, prídem znovu a vezmem si vás k sebe, aby tam, kde som ja, boli aj vy. Nebo je pripravené miesto pre pripravených ľudí. Jediný spôsob, ako si byť istý, že vy a vaši milovaní budete spolu vo večnosti, je cez Ježiša Krista. On je jediná cesta. Ján 14:6. Takže sa vás pýtam, ste pripravení? Vložili ste svoju vieru do Neho? Urobili to vaši milovaní? Ak nie, čo vás zastavuje od tohto rozhodnutia dnes? Pretože večnosť je skutočná a nemáme čas strácať. Záver. Ste pripravení na večnosť? Nebo je viac než len vzdialená nádej. Je to realita, ktorá čaká tých, ktorí dôverujú Ježišovi. Je to miesto dokonalej lásky, nerozbitných vzťahov a večnej radosti v prítomnosti Boha. Ak ste stratili niekoho, kto poznal Krista, povzbuďte sa. Odlúčenie, ktoré teraz cítite, je len dočasné. Jedného dňa ich uvidíte znovu, nie ako boli v tomto zlomenom svete, ale ako mali byť, oslávených, celých a plných dokonalej radosti. Ak bojujete so strachom z večnosti, vedzte toto. Ježiš už urobil cestu. Pripravil pre vás miesto a jeho pozvanie je otvorené pre všetkých, ktorí veria. A ak máte rodinných príslušníkov, ktorí ho ešte nepoznajú, nečakajte. Modlite sa za nich, milujte ich a zdieľajte s nimi pravdu, kým je ešte čas. Život je krátky, večnosť je navždy a jedného dňa, keď konečne vstúpime do neba, všetok smútok, všetko odlúčenie a všetka bolesť bude zotretá v prítomnosti nášho Spasiteľa. Takže žite dnes s nebom na mysli, milujte hlboko, odpúšťajte slobodne a čo je najdôležitejšie, uistite sa, že vaše srdce je pripravené, pretože to najlepšie ešte príde. Ak sa vám páčilo toto video o večných pravdách a chcete viac hlbokých biblických tém, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála Svetlo viery. Zdieľajte toto video s tými, ktorí potrebujú počuť túto nádej a nechajte nám vedieť v komentároch, aká otázka o nebi vás zaujíma najviac. Svetlo viery prináša svetlo Božieho slova do každého srdca. Ďakujeme vám za sledovanie a vidíme sa v ďalšom videu.